Takže milí priatelia, týmto vás chcem všetkých pozvať 22.4. na ples do Senice, kde vám budú hrať kapely My Gypsy Štrba, Vlado Boys, takže tešíme sa na vás, príďte v hojnom počte. Ahojte, už na týždeň sobotu. Ples Senica. Takže čaute priatelia, už túto sobotu vás všetkých pozývame na reprezentačný ples do Senice, do kultúrneho domu, kde vás budeme zabávať my kapela Vlado Boys a Gypsy Štrba. Vstupné 25, predpredaj 20. Takže tešíme sa na vás už túto sobotu v kultúrnom dome na plese v Senici. Samozrejme v spoločenskom oblečení. Takže vidíme sa sobotu. Čauko.